to bude o ten veľký tablet, to je Honor, takže dávate lajky, takže vidíme to živé. Honor, pekne to je, Honor, tlak, veľmi veľký telefón, veľmi sa bojím, lebo to je veľký telefón a my spáne, viete, to je veľmi telefón. Takže má to veľa giga, má to veľa rámky, všetko dobré, pamäť, jak má byť, neseka nič, všetko dobré, ide tlakové, Honor, tlak, tablet, funkčné, všetko dobré, baterka je furt, vyluším vám jeden deň alebo tak, ale je to super tablet, takže dávajte tu komentáre, lajky, takže to tablet je super, takže ideme do nastavenia, počkajte na nastavenia, ideme na Android, neviem, kde to je, ale model NDLVOG, pamäť tabletu 1082 GB voľné, takže je to tlak, notebook, je to super, dobre a tak. Verzia systému Android 14, je dobrý tablet, je to 14, takže si to zapamätá, lebo to 14 je to. Verzia jadra 5.15, Android 13.8, takže Android má 14, lebo to je dobrý telefón, tablet, takže má 14. Takže je to tablet Honor Pad X8 a N11, takže je to super tablet, funkčné, všetko dobré, tak. Ideme na Wi-Fi, máme, to ide Wi-Fi. Takže je to dobrý telefón, tablet, je to dobrý tablet, funkčný Honor, Honor Pad X8 a 11, takže je to dobrý tablet. Takže som hovoril, že je to dobrý tablet, pekne to vidíte, pekne je to veľmi veľký, sa bojím, že mi dať spanie, to je veľký tablet, ale to je môj aj môj brat, máme takže spoločne. No. Môj a môj brat, takže dávajte tu lajky veľa a dávajte veľa, takže tablet je super, dobre, všetko dobre. Tak, takže jak sa to páčilo, je to dobrý tablet. No, takže Honor X5, tak jak fúzabudom toto je veľmi písané, takže je to dobrý tablet, sme spokojní, že máme, lebo to je dobrý tablet, sme dodávali na splatky a musíme to platiť, viete, také sa to, čo si to berie na splatky, sa to musí platiť, chápete tomu? Tak, to robí, takže dávajte lajky, takže Honor je super tablet, všetko dobré, také pekné, ani škabáne z nic, my sme kúpili toto obal, aby išlo dobre, lebo to je dobrý tablet. Takže dávajte lajky, takže toto video končím, poviem ešte iné, dávajte lajky, odbery, ešte sa zajtra k vám, takže dávajte lajky, odbery.